A tak som zvedavý, ako sa na leto teší malý Mirko. No, dobre, no, vítaj Mirko, tak. Áno, no. Čo máš nové, Mirko? Už trochu lepšie rozprávam. Áno, sme si všimli, Sa to no. upálilo. Áno, upravilo sa to. Ja to budem prekladať. Ty hovor, ja to preložím. No tak, čo máš nové, Mirko, teda? Čo mám nové? No? Prste mám nový. Ó, a kto ti ho dal? Nikto mi ho nedal, našiel som ho na zemi. Jo, ty ho našiel, no. No. Tak ale to si mal odozdať na polícii, alebo na straty a nálezy, alebo tak. To nemusím. Nie? Nie. Prečo? Bo tam je napísané navždy tvoj. No. A? No. No, dobre, Mirko. Čo? No, dúfam, že ty nemáš nejaké zlé skúsenosti s letnými dovolenkami. Čo? Nie. A chodievaš, že neviem, k babičke, alebo... Jasné, hej? minule som išiel k babičke. No. To je mi trochu robí problém ešte. No. To sa upraví. Dobre, no. Babičke a havarovali sme autobusom. Havarovali No. ste autobusom, ja to musím po tebe vieš vždycky... Áno, havarovali sme, bože. A prečo... Rozumejú všetci, nie? No, to je taký debil. Mirko, tak teda išli ste teda Autobusom. a ste havarovali? Havarovali. Prečo ste havarovali? Lebo šofér bol strašne slušný. Strašne bol slušný, No. hej, ja to nerozumiem. Nastúpila taká 85-ročná babička a on jej uvoľnil svoje miesto. No, A keď sme už teda pri tých dovolenkách, kam sa chystáte, rodinka, tento rok? no tak mama ide na Floridu. Áno, na Floridu. Rozumieš si? No, Na zopaku, debil. že ide na koridu, no. Na Floridu! Na Floridu! Na Floridu. Na Floridu? Na Floridu. Sestra ide do tábora do Grécka Á, to sme rozumeli, a ja idem na kanále s frajerkou. Iha, a ocko? Ocko už išiel. A kam? Do basy. Ale ušiel! Ušiel a naháňali ho psi, ale stratili stopu. Áno, tak asi prešiel cez nejakú rieku. No, Alebo... veď práve. Ja on pláve. Aha, no tak to je úžasné. Nie práve. Čo? Práve. Veď hovorím, že pláve. Koľko dní už je na úteku? 3. 3 dní už pláve? Počkaj, to už bude tak, kde v mori. To A už... nie práve, Čo? ale práve. Tam je L alebo R? Aj R. Že je v práve. No tak to, o tom nikto nepochybuje, že tvoj ocko je v práve. Nie práve, ty debil. Čo? No, ty sa hovoríš, že skočil do rieky a ja hovorím, veď práve. Ja, že veď práve. No. Aha, počúvaj, Mirko, nauč sa hovoriť R a bude všetko vybavené. No. Bože, ty si ešte väčší debil, jak ten počkavý pred tebou, čo Á, tu chodil. dobre, no. Tak nechajme túto tému rodiny a venujme sa škole. Áno, jedna téma lepšia jak druhá. A aké bude vysvedčenie, čo? No, počúvaj náhodou. No? Tento rok bude také, som ešte nemal, také Ako také zlé, vysvedčenie, alebo také dobré. Také dobré. No, prepadne len z 2 predmetov. A zo správania bude mať 3. Počkaj, 3, to je lepšie. Už horšie ako 3 už nie je. Čo si mal predtým? 3 s výstrahou. Ja. Takže teraz bez výstrahy. No a prosím ťa pekne, teraz čoho prepadneš mi povedz? No tak, ja neviem, napríklad z chémie. Z chémie, no tak to je ťažký predmet. Čo si nevedel? Ale tak som nevedel, že mi povedal, ktoré sú prvé 3 miesta v Mendelovej tabulke. Áno, no a čo si povedal? No, že neviem, ale že prvý bude hrať Ligu majstrov Aha. a druhý 2 pohár UEFA. Áno, no, výborné. A kvôli tomu máš 5, to hádam, nie? Nie, no a potom ešte kvôli metánu. Kvôli metánu? Metánu. Čo si nevedel s metánom? Ale tak hovorí učiteľka, že to je taký plyn, ktorý sa keď sa hromadí sa, ako v čerách napríklad. Áno. A keď ho je veľa, tak zo vzduchu môže vybuchovať. Iha, no a čo sa stalo, ako pri... Tak som zorganizoval v škole pokus. Aký pokus? Takže keď si všetci prdneme, že vybuchne škola. No a z toho správania, prečo máš 3 teda? Lebo som sa strašne smial. Toto máš 3? No, smial som sa strašne, lebo som šepkal môjmu spolužiakovi, že počúvaj, ten náš učiteľ, to je riadny debil. No. A učiteľ hovorí, nešepkaj, Mirko,
Na to musí prísť každý sám. No, No? tak to je kuriózne, že ty máš 3 zo správania, lebo si sa smial. No, nie, to... A ešte čo? A že som bol strašne smutný. No počkaj, tak tomu už vôbec nerozumiem teraz. Ako. No, že riaditeľ padol do žumpy. Jo, no ty si bol z toho smutný, že... Ja som to jediný nevidel. No vieš čo, Mirko, myslím, že tá téma dovoleniek bola lepšia, takže kam to ty pôjdeš? Ty hovoril, čo? Že kam? Na dovolenku? Dovolenku. No, tento Na rok. Kanáre s fajkou. Aj, no toto ma vidíš, povedz, no. Pekná, čo? Jasné, dobrá kosť je to, no. Hej, no. Chceš ju vidieť? No, by som si ju pozrel, je tu? Dobre, je tu, Hej. zavolám. No, zavolám. Mariana, hýbaj sem. Kde si? No, tu je. No. Poď sa trískaš, či si Žujanovu nevideli nikdy, alebo čo, bože. Mirko, ty chodíš s Ďurianovou? No, a čo má byť? Hej? No. No toto, no, vidíš, no. Počúvaj, máš letenky? Jasné, Zlatko. Hej, no. A opávacie krémy si kúpila? Samozrejme, Miláčik, 40-ku faktor, aby si sa mi nespálil. Ty mi už úplne hábe, alebo čo? Však som ti hovoril 25-ku, nie 40-ku. Však ma nič neopále, zmizni kúpiť nové. To mám ísť vymeniť? Samozrejme, že to máš vymeniť. Však ale bože. nestihneme lietadlo. A ja stihnem, čo ja ty bojíš, to lietadlo. Len ich choď pekne vymeniť. Ty ma tu určite necháš, ty ma opustíš a odídeš s inou. A za akou inou by som odišiel, bože? Za Anetou. Tebe hábe už, však tá sa vydala pred mesiacom, nie? Paličková, či jak sa volá. No. Mazaj to kúpi, Iko. Mirko, Dujanová. ale že čo by za ňu iní dali, Ale ako ty prosím ťa, môžeš takto na ňu? Netreb, na ženy musíš byť tvrdý, čo? Jasné. Počujem, ale nechcem ju. Prečo? Musím sa jej zbaviť, lebo to sa nedá. Čo? Mňa čaká zákulisí druhá. Aká? Hajdu. Ady? A čo ti hábe, aký Ady? Zuzana Hajdu. Je Zuzana, hajdu, no. No. A prečo Zuzana? A prečo nie Mariana? Ale však henta má v mene 2 Mariana Ďurianová. No, tak to je komplikované. Bože, kto to má vyslovať? To áno. Zuzana Hajdu, to je lepšie pre mňa, No, nie? aj Ady tam tiež nie A je. presne to si zober ty, keď Áno, chceš. dobre, no. Tak čo mám teraz vlastne robiť? Keď sem ešte on nepríde, tak ju musíš držať. Ja zatiaľ letím s tou onou. Aha. Hajdu. Hajdu, no tak hajde, už No, hoď, ide, no, no. dobre.